na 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 now. Superior talking alongside Augusta Massive. Man, them lost my rhythm. New age has begun. Silly boy, them are done. Yeah, I. When I wheel up on them, I tell them, say people, who not ready? Boom! So me say me drop a verse, so every single funny man I give a curse. Me open and me basket steady, say you know fi better ready. It's so simple, write some random things, them have a crank a big one. A ja tu vítam interpreta, ktorý sa volá Superior. Ahoj. Ahojte, čau. Tvoje meno Šoši. A civilné meno? Otto Bohil. Ako vzniklo z toho Šoši? A to je dobrá otázka, na to by si sa musel spýtať mojich rodičov, alebo respektíve moju segru sa treba spýtať, lebo... Niekto šušľal v rodine. Niekto asi šušľal v rodine, pravdepodobne áno. Takže to len tak prísklo asi od segry, keď bola malá, no tak nevedela povedať, že toto je ten Šošon, tak Šoši. Hej. Odkiaľ pochádzaš, kde si vyrastal? Pochádzam z Komárna, vyrastám celý život v Komárne. Tak sme krajine, ja som z Nových Zámkov. Paráda. Takže môžeme aj po maďarsky? Južania. Jak sa ňugotan. Si vešem. A to by potom museli titulkovať. V čom ty vynikáš ako interpret? V jakom štýle? Tak spievam reggae, spievam roots reggae, hlavne new roots. Spievaš po anglicky? Spievam v jamajskej patoa, alebo v jamajskom patoa, neviem presne, ako sa to má skloňovať. Jamajskom patoa, ďakujem. Áno, párkrát som mal ponuku spievať po slovensky, ale bohužiaľ, keďže račkujem, tak mám s tým taký problém trošku, že sa za to hanbím. Ale v nemčine, francúzštine by sa to stratilo. Presne tak, ale milujem jamajské patoa, takže... Keď si sa naučil po jamajsky a ešte ten prízvuk patoa... Od rodu patoa. OK, tak ono to vzniklo tak vlastne, že ja od malička mám ucho na cudzie jazyky a prvýkrát niekedy v koncom 90. rokov som sa dostal do Nemecka, tam som si kúpil album Journey to Jah od Gentlemana a v buklete vlastne boli texty napísané. A ja keďže som už vtedy rozprával po anglicky, tak som si išiel nájsť tie skryté významy vlastne v patoa, tých textov, áno, že ako sa spája to patoa, čo on píše s tou tradičnou angličtinou alebo s tou spisovnou angličtinou, ak sa môžem takto vyjadriť. A dal som si to dokopy a proste šperkoval som si vďaka tomu ten patoa slovník. Samozrejme, veľa vecí som si doštudoval. Máš aj nejakého mentora, alebo učiteľa, alebo profesora? Nie. Takže samouk. Samouk. Neuveriteľné. Ak gentleman je vzor, tak on bol môj mentor, učiteľ. Len sme sa k tomu nedostali osobne. A vieš mi povedať aspoň jednu vetu, alebo niečo zaspievať takto po jamajsky? Od neho, alebo od seba? Ale v tej jamajštine, jamajskom patoa. Jasne, samozrejme. Napríklad dneska večer sme spievali jednu pesničku, ona sa to volá, že Silly Boy. Tak... tá ide. So me say me drop a verse every single funny man I give a curse. Me open up my basket steady, say you know fi better ready. Perfektné. Tak to ide ďalej. Super. Vyrastal si v Komárne, hovoríš. Komár. Aké bolo vyrastať na takom území, kde sa hovorí aj po maďarsky, aj po slovensky? Nebol si niekedy utláčaný nejakým spôsobom? Z jednej alebo z druhej strany. Jasne, rozumiem. Z hudobno-kultúrneho hľadiska je to fantastická vec vyrastať, pretože dostali sa ku mne obe strany hudobného sveta. To znamená, presne tak, to znamená, čo sa reggae týka, vyrastal som na polemiku, takisto som vyrastal na Ladáň Benehuson Hate, čo je LB27. Našťastie sa mi podarilo z LB27 vyrobiť alebo spolupracovať na viacero pesničkách, takže nie, ako myslím si, že nikdy sa nestalo to, čo médiá občas akože tvrdia, že by jedna alebo druhá strana bola utláčaná. Hlavne, čo sa týka tej hudobnej stránky alebo hudobnokultúrnej stránky, tak to určite len prospievalo. A čo, keď si bol dieťa, mal si z niečo komplexy, vysmievali sa ti kvôli niečomu? Spolužiaci? No, keď som začal škôlku
A keďže do škôlky, do slovenskej škôlky som išiel tak, že doma sme sa rozprávali len po maďarsky dovtedy, tak keď som sa začal učiť po slovensky, tak som silno koktal. Bohužiaľ, som sa zajakával, tak to sa to akože politicky správne vyjadruje. Ale to sa ti zišlo potom v tom repu trošku. Ale akože to sme dali do poriadku, ale našťastie inak nie. Tam v Komárne sme všetci miešanci, sme všetci... Aj v Nových Zámkoch, samozrejme. Aj v Nových Zámkoch, áno, tak ako je to u vás. Takže vždycky sme mali tú nie toleranciu, skôr tú súdržnosť, by som povedal. Áno. Takže rešpektovať sa jednu aj druhú stranu. Nerobili ste si nikdy z toho zle, že on je inej národnosti. Nie. Takže aj s Rómami ste vychádzali, lebo niekedy boli také antagonistické záležitosti trošku? Áno, určite áno. Ja aspoň áno, nakoľko pochádzam z hudobne naklonenej rodiny, tak to by som to povedal. Môj strýko bol veľmi dobrý gitarista, veľmi významný gitarista v Komárne kedysi, takže vždy som uznával hocikoho, kto ovládal svoj nástroj hudobný, alebo proste dal dačo, jak sa hovorí, položil niečo na stôl. Hej. Áno, to je taký južanský výraz. A v tom samozrejme sa ocitlo veľa Rómov. Takže ja som mal vždycky ten pocit, že kým sa jedná o hudbu, tak je úplne jedno, že kto odkiaľ pochádza, alebo akú má farbu pleti. Hej, hlavne, že to je normálny človek. Presne tak. Čo bolo také v tvojom živote, čo ťa poznamenalo? Čo bol taký milník, že si sa k niečomu zmenil, alebo že ťa niekde inde nasmerovalo? Bola takáto udalosť? Určite áno. Takých udalostí bolo viacero, si myslím. Prvá udalosť bola, keď som prvýkrát počul Metalliku. Totižto ja som sa k hudbe ako takej dostal prvýkrát skrz Metalliku, lebo samozrejme prišli pubertiacké roky, 15, 16, čo chceš robiť? Punk rock, chceš namotávať babenky, kúpiš si gitaru. A ideš hrať do parku a hráš tam Nothing Else Matters a podobné veci. Takže ja som sa v podstate ako hudobne prvýkrát dostal k rockovej hudbe alebo k metalu skrz Metalliku a až neskôr, keď som chcel vyjadriť tú istú rozhorčenosť a ten istý náboj, ktorú v sebe nosí metalová hudba. Chcel som to vyjadriť trošku jemnejším spôsobom, miernejším spôsobom. Vtedy som sa dostal k reggae. A to som sa dostal k reggae skrz Gentlemana alebo skrz Boba Marleyho. Ty si mi spomínal, že ty spievaš také reggae, ktorý má taký odkaz a trošku aj ide do tej viery. Áno. Je to viera ako taká, ako celkovo, alebo je to špecifická viera? Je to viera ako taká. To znamená, že snažím sa odovzdať ľuďom moje poznatky zo života. Veci, ktoré som zažil a veci, ktoré skrz toho, že som ich zažil, ako sa dajú interpretovať k iným ľuďom. Hej? Poznatky, skôr tu, ako by som to povedal. Aj pozitívne, aj negatívne? Aj pozitívne, aj negatívne, samozrejme. Nechcem povedať múdrosť, ale ako, jak by som to nazval, skôr skúsenosť. Vieš sa poučiť z vlastných chýb? Jedine z vlastných. A z cudzích? To nie. To nie. Vidíš, to je tá chyba. To, presne tak. A stalo sa ti niekedy, že si zopakoval nejakú chybu a povedal si, už som to raz urobil a povedal som si, že to neurobím. A čo to bolo? Každý deň. Takže občas si dáme. Nebudem to tu rozoberať, ale samozrejme, každý preražujeme a potrebujeme plnohodnotne prežiť ten život, tak robíme aj také veci, ktoré nie sú úplne zdravé. A čo bolo také v tvojom živote, keď si sa cítil, že úplne že najšťastnejší? Samozrejme bez týchto podporných látok. Počkaj, aby sme veci dali na správnu mieru. Žiadne podporné látky som neriešil vo svojom živote. Nie, ďakujem, nie. Takto ti poviem, že akože najšťastnejší som sa cítil prvýkrát v živote, keď som v sebe našiel vieru.
a vtedy som tvoril najkrajšie pesničky s tým najhlbším message. A myšlienkou to najhlbšie. Ďakujem, s tými najhlbšími myšlienkami. Keď som prišiel na to, že v čo ja verím, že ako verím v stvorení života a v stvorení planéty a čo život znamená, čo znamená vesmír a čo nám dáva vesmír a podobne. To bolo veľmi, veľmi krásne obdobie. A potom druhýkrát, čo bolo to najhlavnejšie, keď sa mi narodil náš synček, tak to samozrejme... Asi najväčšia radosť. Otcovstvo je motivácia a úplne, že 180 oproti tomu, čo si človek myslel, že... A vtedy si začal tak vzorne vystupovať, predchádzal si príkladom, všetko bolo tip-top, lebo si vedel, že ťa niekto sleduje. Non-stop. Áno, presne tak, ako hovorí. To je veľmi dôležité, že si sa dokázal takto zaťať a zmeniť. A bolo aj niečo, čo ťa veľmi poznamenalo, ale v tom negatívnom zmysle, že ťa niečo zlomilo niekedy, že si padol, alebo niečo si urobil zle, alebo nejaká taká zlá vec a si sa z toho poučil. Určite, samozrejme, takých incidentov bolo viac, či už v hudbe, či už v živote. V hudbe sa mi stala taká vec, že v jednej dobe, vtedy, keď som bol na najvyššom leveli mojej kariéry, tak bohužiaľ som padol na tú stranu, kedy už som si neužíval koncerty, neužíval som si tvorenie hudby, už som sledoval len to, že koľko mám lajkov, koľko mám sledovateľov, koľky zdieľali moje pesničky a tak ďalej a tak ďalej. Takže stratil si tú radosť z tej hudby. Presne tak. Prešiel si do takej materiálnosti. Áno, presne tak. Ako si sa z toho vedel dostať? Aký bol ten návrat? Kto ti pomohol? Kto ťa podržal? Okrem malého syna. OK. Tak to bola veľmi zaujímavá vec, lebo ja som odišiel z hudby asi tak na 6-7 rokov a nakoniec, keď bola covidéra, tak moja veľmi dobrá kamarátka Eron Mitu, ktorá ešte kedysi, a možno ešte aj dnes, netuším, robí dancehall vystúpenia a dancehall školu tu na Uprisingu, aj mimo Uprisingu, urobila jeden podcast, alebo skôr videokast, v ktorom ona oslovovala, nechcem to tak povedať, že kdedajších, alebo kedysi ešte na výsloní ľudí, ale proste tých ľudí, ktorí sa zúčastnili scény. Hej? A našiel si sa tam. Áno, a našiel som sa tam a ona mi zavolala a ona hovorí, že Šoši, dáme spolu 40-minútový rozhovor. Hovorím, dobre, Ero, môžem vedieť, že sa budeme rozprávať. O tomto. Nakoniec sme sa rozprávali 2 hodiny. Live. A ona ma jednoducho presvedčila, že taká škoda je, že už netvoríš a podobne. A keď sa tento rozhovor skončil, tak ja som proste chytil pero a papier a ja som doslova behom 3 týždňov napísal celý album. Neuveriteľné. Takže vieme, kam máme poslať pozdrav? Pozdravme. Určite pozdrav pre slešnú Eron Mitu. Pozdravujeme a urobila teraz veľmi dobrú vec. Takže ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne. Máš také nejaké krátkodobé alebo také dlhodobé ciele alebo sny, ktoré by si chcel, aby sa ti splnili? Snívaš o niečom? To je veľmi dobrá otázka. OK, na toto som nebol pripravený vôbec. Áno, snívam o tom, aby som bol viac samostatný, aby som mohol v živote robiť veci, ktoré ma bavia, niektoré musím. Povinné jazdy, no? Áno, nie tie, ktoré sú povinné jazdy a na tomto teraz už pracujeme nejakú dobu, aby nám to vyšlo a áno, a veľmi rád by som začal niečo, čo sa týka buď hudby, alebo hlasu, alebo videa, proste hocičo, čo je umelecky založené, každopádne takú zmenu, ktorá by viedla viac tým umeleckým smerom. Môžem sa ťa opýtať, čo si robil, keď si netvoril hudbu a nerobil si, aké je tvoje zamestnanie, také civilné, alebo... Áno, moje zamestnanie je... Bude sa smiať. Istotne. OK. Ja som majiteľom a vedúcim servisu nákladných vozidiel. Aha, takže vyznáš sa v trakoch. Nie. Nie. Ty si len majiteľ. Som len majiteľ a vedúci. Tak si dobre investoval peniaze, musím povedať. Vieš čo, ja som to zdedil. Aha. Ja som to zdedil od svojich rodičov. Tak si nerozhajdákal dedictvo, to je tiež dobre. Nie. A pridávaš tam ako marketingovo. Vieš sa s tým tak vžiť a máš nejaké dobré nápady?
Skôr to by som to nazval tak, že zo začiatku som musel napraviť veľa vecí, ktoré nefungovali počas starej éry. Plus k tomu prišli nové inovácie zo strany obchodných partnerov, s ktorými sme museli držať krok, čo mi zabralo veľmi veľa rokov. Samozrejme potom nastaviť ešte pracovnú etiku, platobnú etiku a tak ďalej a tak ďalej. Takže som sa snažil čo najviac akože napravovať a spravovať veci, ktoré potrebovali byť spravené. Takže baví ťa práca s ľuďmi, predpokladám. Ja aj s ľuďmi, vieš čo, takto ti poviem. S ľuďmi ma najviac baví práca vtedy, keď som na stage a oni sú dole pod stageom. A robia to, čo ty chceš. Nie, len keď reagujú na to, čo robím. Aha, veď to je to. OK. To je také podobné, blízke. Hej. Vidím, že máš tetovačky. Niečo znamenajú, alebo len také dekoratívne? Že si videl tapetu niekde a že toto by som chcel mať na ruke. Tie tetovačky znamenajú nejakú udalosť v mojom živote. Akože samotné to tetovanie, čo vidíš, neznamená nič konkrétne, ale je to udalosť. To znamená, že toto bola udalosť, toto, čo vidíš na mojom celom ramene, toto je udalosť, kedy som skončil 10-ročný vzťah, aby som vstúpil do oveľa lepšieho vzťahu, ktorý potom nakoniec skončil s nádherným manželstvom a s nádherným dieťaťom. Zaklopem. Paráda. Presne tak. Takže ty si zástancom tiež toho, že keď zatvorím jedny dvere, otvoria sa istotne o mnoho väčšie a krajšie a lepšie. Vtedy sa idem tetovať. Ale veľmi pekné. Ďakujem. A toto druhé? A toto druhé, tieto orchidej, čo tu vidíš, tak toto bolo vtedy, keď sa náš syn narodil. Tak to je super, lebo ty vždy prídeš domov, podáš manželke ruku, ako by si jej doniesol kvety. Presne tak. Takže ty ju každý deň potešíš. Ano. Si romantik? Som. Aká bola taká najväčšia romantická vec, ktorú si pre svoju manželku urobil? Prekvapenie? OK. Keď som jej dvoril, tak som jej písal básne v angličtine. Sú odložené? Sú, samozrejme, sú odložené a ona keď chodila do roboty, odkiaľ ona bývala, tak ja som si zistil trasu električkou. A na tej trase som zistil, že sú billboardy. A oslovil som spoločnosť, ktorá tie billboardy prenajíma a som napísal jednu z jej najobľúbenejších básní a som tú báseň dal na ten billboard, kde ona mala práve zastávku, takže vždy, keď sa zastavila na tej zastávke s tou električkou, tak ona sa mohla vykúknúť z okna, mohla prečítať si básničku. Jasne, že si to... Neuveriteľné. Tak toto som ešte nepočul. Chlape, máš u mňa obrovský obdiv. Ak budem nejakej dvoriť, môžem si vypýtať nejaké nápady. Kľudne. A toto je klobúk dole. Ona musela byť v 7. nebi. Bola. Našťastie. Aj sa odvďačila. Áno. Bola milá k tebe. Áno, jasne. Si hádavý typ, alebo nerád sa hádaš? Alebo radšej v kľude si to všetko vysvetlíš? Si taký temperament, lebo my už ani sme temperamentní. Musím povedať. Temperamentní, to je pravda, áno. Ako proti tomu bojuješ? Ťažko. Vieš, dlho hltám, znášam a potom a výbuch. Ale vieš sa potom ospravedlniť. Viem. Tak to je dôležité. Samozrejme. Nejaký odkaz pre mládež, pre mladých, niečo z tvojho života. Čo by si vedel odovzdať? Takú múdrosť. Ja viem, že si hovoríš, že nerád rozdávaš, ale takú nejakú. Alebo nejakú skúsenosť. Jasne. Ja by som najradšej odovzdal ak sa už bavíme o hudbe. Predsa sme na hudobnom festivale Uprising. Čo by som najradšej odovzdal dnešnej mládeži je to, že prosím vás, decká, mládež, hocičo, chlapci, dievčatá, to je úplne jedno. Táto hudba, ktorá sa dnes javí v éteri, není tá kvalita, na ktorú by ste mali zakladať. Kvalita sa udiala pred 10, 20, 30 rokmi. A keď hľadáte inšpiráciu, tak ju hľadajte tam. Lebo 80. roky, správne? Tam bola najväčšia kvalita, podľa mňa. Určite. V každom štýle. Určite. Veľmi plodné obdobie. Z toho každý čerpá, myslím si aj teraz. Ja som mal to šťastie, vtedy som vyrastal, vtedy som bol tínedžer a poznačilo ma to na celý život. Určite. Presne tak. Takže, decká, počúvajte, 80. roky. Viem, že to robia, lebo robím akcie, robím stužkové v súčasnosti a pýtam sa, že čo, a oni, že 80 roky a pozerám sa a sa len poteším. Áno. Že majú dobrý vkus. Presne tak. Ďakujem ti veľmi pekne, že si bol našim hosťom. Dúfam, že si to užil. Ja ďakujem, veľmi som si to užil a som veľmi postený, že ste ma pozvali. A držím palce, aby sa to všetko dobre
v budúcnosti vyvíjalo. Ďakujem veľmi krásne, všetko dobré. A ďakujem za tú pozitívnu energiu. Ja ďakujem. Ahojte. Ahojte. Dneska tady je extra special super duper guest a možná už jste poznali, že jde o legendu českého rapu. Tam, kde jsem hrál, se už nic nekoná. Teď zase začínám od znova. Ahojte, vítam vás z nášho prenosového vozidla. Sme na prvom dni Uprisingu, piatok 2024 a ja tu mám fantastického hostia z Českej republiky, z Prahy, Orion. Ahoj, vítam ťa. Čau, ahoj. Aké je vystupovať na Slovensku? Máš rád Slovensko? Mám veľmi rád Slovensko. Narodil som v Československu, vlastne obstojno hovorím po slovenskej. Ty si aký ročník? Hetvenhat. 76. Ja som Ňolcvanhat. Takže vidím, že si úplne asimilovaný Slovák. Asi milovaný. Hej. Áno, veľmi milovaný, samozrejme, tvoja tvorba je tu známa na Slovensku. Kedysi, no, tak víš co, teď už vlastně jsou nový další kapely a jako už na Slovensko se tak často nejezdí, ale o to víc je to svátek pro nás, že furt i po těch, já nevím, 25 letech na scéně, jako tady máme nějaký fanoušky, takže. Ja som ťa zaregistroval koncom 90 rokov, dobre, vtedy som ťa prvýkrát, taká známa pesnička bola, počkaj, tam sa spieva aj, že DJ Orion, počkaj, čo to bolo? To nevím, takhle ich bylo, kámo. To jméno tam všude speš, ty no. Ty si sa narodil v Prahe, tam si aj vyrastal. V Praze ne, já jsem se narodil ve východních Čechách u polských hranic, takže. No, ako si sa dostal k hudbe tak ďaleko? Aj tam je? Alebo polský? Já jsem sám jenom narodil, pak se naši odstěhovali do Prahy, takže já vlastně od nějakých 2 let nebo bydlím v Praze. A k hudbě, no, nejsem z hudební rodiny, prostě já jsem to někde postoval, já jsem vlastně poslouchal jako dítě Petra Nadě a on měl třeba písničku Taxis, ale tam už trochu rapuje a to nějak, možná byla první rapová pecka ve slovenštině nebo v českoslovenštině, co jsem slyšel. Tak možná to mě ovlivnilo, nevím, prostě pak jsem viděl, pak začal, víš co, pak začneš se tahat, vole, už ven chodíš, vole, posloucháš jenom muziku na MTV, MTV Raps, no, tak to vidíš, teď si to líbí a říkáš, tak to chci jaký dělat, no, tak jsem se k tomu dostal asi. No. Pamätáš si tie prvé kroky? Trošku si trénoval pred zrkadlom? Ne, jako Paťo, ne. Ne, já jsem napsal nějaký, když mi bylo 15, mi 48, takže už je 33 let třeba, ale jsem napsal první text, chtěl jsem si udělat nějaký beat, měl jsem nějaký prakomputer, tak jsem si udělal beat. Ale aký nástroj si mal doma? Nic, jenom počítač. Na počítače, normálně. No, nějaký Atari, ale to... Atari malo dobrou zvukovku? No, to nemělo zvukovku, kámo, to mělo nějaký cartridge úplně. A vedle v paneláku bydlel kluk, který měl nějaký první Amiga Commodore 500. To malo už fakt dobrou zvukovku, to musím povedať. Tam byl nějaký program, kde byly 4 stopy a tam jsme udělali první beat, jako, takže... Ja som mal ZX Spectrum, to bola katastrofa. Pak bylo ještě IQ, na tom se dělali topinky. Ale tá Amiga už fakt, ako zvuková karta bola perfektná, musím povedať, že tam sa už dalo robiť hudba. Takže tam, no, tak jsme začínali, no, a prošli jsme jako skrz ten vývoj až sem, takže já jsem rád, že jsem zažil i ten pravěk, i ještě, že žiju vlastně. Ináč, brácho má doma odloženú aj Amigu, aj Atari, aj ZX Spectrum, akože to je taký archív, aby sme si pamätali korene, lebo fakt to nebolo také jednoduché, ale teraz sadneš si, máš milión programov a ideš a aj keď si úplne tupý, vieš urobiť hocičo. No tak proto dělám rap. Čo bolo také v tvojom živote, čo ťa najviac potešilo? Pamätáš si taký okamih, že niekto ti urobí také fantastické prekvapenie a to sa ti zarilo do pamäte, že ale toto tak, bolo... Pamatuju si poslední nějaký, kdybych tady měl vzpomínat, tak to bude trvat strašně dlouho. Mám dutou hlavu, takže poslední takový okamih je, když jsme vyhráli teďka mistrovství v hokeji, tak potom... A inšpirovalo ťa to něčemu? Napísal si něco? No, to bych teďka odbočil, ale já jsem měl narozeniny potom asi měsíc a jeden český hokejista, mistr světa Jan Ruta, protože se známe, tak mi řekl, mám doma ten pohár na den. Pojď se na to podívat, a to shodou okolností to bylo na den mých narozenin. Tak jaké náhody. Takže jsem držel ten pohár v ruce a mohl jsem si udělat fotku z medailí a on do toho má ještě
vyhrál 2 Stanley Cupy a tak, takže i prsteny a všechno, takže, tak to je podsta. Takže že jsem vůbec se mohl dotknout těch relikví. Nejsem jako obrovský hokejový fanoušek, ale byl jsem na tom finále mistrovství světa a pak jsem dostal ještě jako, tady to jako bonus, tak to mě udělalo obrovskou radost. Ináč ten pohár je dosť ťažký. Nie je to sranda zdvihnúť nad hlavu? Ani ne. Trénuješ? Robíš niečo pre svoje postavu alebo pre svoje zdravie? Tak to je to iný tréning, počkaj. Piju pivo, ale na starý kolena jsem začal cvičit, jako, protože už prostě něco se dělat musí, abych se nerozpadl úplně. To je perfektné. A ide ti to, ako si v tomto poctivý? Keď si niečo zaumieníš, robíš to poctivo? Mám trenéra, kvůli tomu, aby mě jako jebal. A jsem na začátku. Ale nedostával do písmena. Byl jsem tam 10krát, takže jako se snažím k tomu najít cestu a takže doufám, že třeba příští rozhovor budú vysekaný. Budem ti držať palce, že ťa ani nespoznáš, že sa nezmestíš cez tie dvere ešte, že sú odsúvacie. Aké máš sny alebo plány do takej blízkej budúcnosti, čo by si chcel dosiahnuť? Tak my jsme udělali s Čistichovem novou desku Mamuty, kterou tady dneska budeme hrát, plus samozřejmě věci, které jsme udělali za svoji nějakou kariéru, protože se známe dlouho, kamarádíme se přes 20 let. Takže máme teďka plány odprezentovat tu desku, koncerty, rozjet s tím, udělat nějaký videoklipy. Já pak mám turné z PSH, hrajeme prostě, jsme vybukovaný až do konce roku. Takže to zdárně jako dokončí tento rok a příští rok si dát dovolenou konečně a pak zase dělat nějaký nový projekty, protože toho je v hlavě hodně a chce to jako realizovat. No. Máš taký sen, čo sa týka destinácie, kam by si chcel ísť na dovolenku? No, mám, to je ostrov Fatuhiba. To je kde? To nepoznám. Myslím, někde v Polynézii. Jako viděl jsem to jednou na nějaký pohlednici a od té doby tam přijet, tak jako to je takový ten dětský sen prostě. Takže dúfam, že sa ti to splní, tak budem ti držať palce. Je taký interpret, s ktorým by si chcel spolupracovať? Nejaký taký tvoj vzor, alebo taký miláčik, alebo ktoré už dávno obdivuješ? Môže byť aj zahraničný, tak akože... Ale no, mne se jako něco i splnilo, že třeba s tím, jak jsme začali dělat muziku a začali jsme větší a větší, tak jsme mohli spolupracovat s lidma, Roman Holý třeba a tak, jako, že děláš s těma lidma, co jsou v té muzice díl. A z těch jako větších, asi bych řekl, že všichni jsou asi mrtví už. Ja. Jsem velký fanoušek Prince. Takže kým nebude nějaké klonovanie dovtedy. Michael Jackson, tak, takže... Hej. Michael Jackson bol tvoj vzor, alebo ťa inšpiroval, čo sa týkalo hudby aj vystupovania? No, já jsem dřív ho neposlouchal, ale čím je člověk starší, tím víc jako třeba poslouchá jinou muziku než rap. Hej. A vlastně pro mě to bylo jako super zpěvák. No. Bol to velikán. Prince si mal rád? Prince taky, no, to jsem říkal. Prince, Michael Jackson, David Bowie, těch men je celá řada. Ale súhlasí s tým, že 80. roky boli najplodnejšie, čo sa týkalo rôznych hudobných žánrov, vtedy sa robili najväčšie hity a z týchto hitov sa ťaží a žije sa až dodnes. Rozhodne s tým souhlasím a recykluje sa to hezky a furt dokola. Áno, lebo to bolo dobre. Taký, jak by som povedal, moment v tvojom živote, ktorý ťa najviac poznamenal. Mohlo to byť aj príjemné, aj nepríjemné, z čoho si sa poučil. No. A čo ťa aj nasmeroval trošku inak? Keď si možno padol? Ale jedna moje holka, druhá mi řekla, nebuď blbec, jestli živnostňák a vem si hypotéku, tak to jsem nestihl. Takže to mě poznamenalo. Já bydlím v podnájmu. Ale to... Ja ti poviem, že to je fenomén slovensko-český, že každý chce vlastniť byt, ale v zahraničí myslím si, že 80% ľudí nechce mať byty a žijú. No, mne to nevadí, ale jako v Praze to šlo hodně nahoru všechny ty nebojitosti. Takže to si dělám srandu, ale vlastně to, že ti umře třeba rodič, to tě poznamená. To velmi istotně. Takovýhle odchody poznamenávají, ale vlastně já se snažím dívat dopředu a beru všechny špatné dobré věci jako součást prostě života. Keď si spomínal rodičov, bola nejaká rada od tvojich rodičov alebo aj starých rodičov, čo si zapamätal na celý život a podľa ktorých sa riadiš? Bolo takéto niečo? No spíš nejdřív jsem všechny dobré rady jako dával pryč a vlastně... Kedy nastal ten zlom?
jedna taková rada, která je dobrá, je uvědom si, s jakýma kartama hraješ. Jaký karty máš v ruce prostě, tak takový vytahuj prostě. Hej, asi trošku riskuješ, ideš aj na taký vabank? Išiel si niekedy do takého extrému? No asi jenom, když se člověk jako napije, že? Když není úplně při smyslech, takže, ale jinak ne, nejsem jako takový, nejsem hráč, jako tady tu závislost naštěstí nemám. Tak to je klobúk dole. A to je dobré, že rozmýšľaš triezvo, keď si triezvy a máš v tom jasné. A nejaký taký dlhodobý plán, ktorý by si chcel, aby sa ti splnilo, respektíve bolo niečo také v tom živote, že si sníval o niečom a zrazu o 10, o 20 rokov sa ti to splnilo a vtedy si spomenul, bože, veď ja som o tomto sníval. To je vystupovať na Uprisingu, že? A tento sen sa ti splnil aj viackrát? Ne, já jsem si někdy v 15, v 16, když jsme začínali, tak jsem říkal, že chci prostě být rapstar a prostě živit se tím a dělat to. A to nějakým zázrakem se ho splnilo, jako, i když nejsem úplně takovýhle, jak se to řekne. Talent, alebo myslíš taký rodený talent? Alebo? Ne, že si zatím jdeš prostě nějakou zvláštní náhodou. Já myslím, že umím usměrňovat spíš ten chaos, jako takže se to daří. No. Dobrá kapela Chaos. Ne, my jsme se s ním moc nekamarádili. Hej, ale tak osud je nevyspytateľný a má si veríš na to šťastie, na taký osud. Ale aj vieš makať, vieš aj zamakať, keď treba. Tak je třeba tomu jít naproti, jak se říká, a musíš makat prostě. Když se maká, tak ten feedback prostě přijde vždycky dřív nebo později, jo. Tak to je super. Tak ti budem držať palce, aby si užil tú dovolenku na tom neviem akom ostrove v Polynézii. A samozrejme, aby sa ti na tej hudobnej scéne darilo čo najdlhšie. Ja ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Díky. Dámy a páni, Orion.